Ježiš hovorí: Blagoslavený tí, čo nevideli a uverili. Ako môžeme tieto slova chápať? Znamená to, že Ježiš nás pobáda k vierbe bez dôkazov? Ak to pripustíme, tak aké dôsledky vyplývajú z tohto záveru? Toto bude dnešnou témou. Ale ešte predtým by som chcel niečo povedať. A to je to, že chcem, aby tento podcast, táto stránka a už po novom aj vlastne YouTube kanál, kde zdieľam tieto zvukové nahrávky, aby to bolo užitočné, aby to bola možno aj taká pomôcka, sprievodca alebo aby to bolo také spoločné hľadanie. A preto ma zaujíma tvoj názor, či už si veriaci, veriaci, neveriaci, neveriaci. A napadlo mi, že by sme si mohli spoločne položiť otázku, ktorú keď chceš, môžeš so mnou zazdieľať buď verejne alebo súkromne. A tá otázka je prečo verím tomu, čomu verím. Čiže keď si veriaca alebo veriaci, tak prečo vlastne verím tomu, čomu verím. Keď, som, keď si neveriaci alebo neveriaca, tak prečo, prečo si ateista alebo ateistka alebo prečo, prečo zastávaš názor, ktorý zastávaš a aké sú vlastne dôvody, a ďalšia otázka je, ktorú môžeš zdieľať a ktorú by som bol aj rád, lebo, lebo od toho sa môžem aj ja odrážať v tom, že čomu sa budem venovať, akým témam, je, že aké máš otázky v oblastiach viery, existencie Boha, kresťanstva, církvy, aké vnímaš prekážky na ceste k pravde, aké vnímaš prekážky na ceste k viere v Boha a podobne. Čiže kľudne zdieľaj so mnou a ja budem len rád, že budem poznať aj názory takto z prvej ruky a budem sa môcť tomu možno aj venovať v ďalších častiach. Teraz by som už prešiel k dnešnej téme, či Ježiš a kresťanstvo pobáda k slepej viere, respektíve k viere bez dôkazov. Začal by som citáciou z 20. kapitoly zvanýle podľa Jána, verše 28 až 29, takže citujem. Tomáš mu odpovedal, pán môj a boh môj, Ježiš mu povedal, uveril si, pretože si ma videl. Blahoslavní tí, čo nevideli a uverili. No, pozrieme sa na to, čo Tomáš povedal predtým. A toto sú jeho slova. Ak neuvidím na jeho rukách stopy po klincoch a nevložím svoj prst do rán po klincoch a nevložím svoju ruku do jeho boku, neuverím. Čiže pre lepšie pochopenie nám pomôže tento kontext. Tomáš, čo vlastne Tomáš e, chcel a čo Tomáš vyžadoval? Tomáš vyžadoval dôkazy fyzického videnia a dotyku. Čo zdôrazňoval Ježiš? Ježiš zdôrazňoval vieru bez fyzického videnia a dotyku. Z toho vyplýva, že Ježiš nezdôrazňoval vieru bez dôkazov. A možno by som sa tak opýtal uh, niekoho, kto by takúto námietku vzniesol, že toto znamená uh, pobadanie k viere bez dôkazov, tá pasáž, že blahoslavení tí, čo nevideli a uverili, že či súhlasí náš priateľ oponent, že je rozdiel medzi vierou bez fyzického videnia a dotyku a vierou bez dôkazov. Hej, napríklad by som sa opýtal, že videl si niekedy, ja neviem, napríklad prvého amerického prezidenta, videl si ho, dotýkal si sa ho? Predpokladám, že asi nie, ak žije v dnešnej dobe a ďalšia otázka by bola, veríš, že existoval? Ak veríš, že existoval a že bol prvý prezident napriek tomu, že si sa ho nedotýkal a že si ho na vlastné oči nevidel, znamená to, že táto tvoja viera je viera bez dôkazov. Nemyslím si, že by to pripustil a ja to nemyslím. A ako John Lennox usudzuje, tak overiť niečo zrakom a dotykom je len jeden druh dôkazov. Čiže ani z písma nevyplýva, že Ježiš povzbudzuje k slepej viere. Ježiš vlastne hovorí, že pre Tomáša mali byť dostatočné dôkazy svedectva ostatných učeníkov. Malo, by, malo byť pre neho dostatočné to, čo mal k dispozícii. Ale to neznamená, že nemal žiadne dôvody či dôkazy. Sice by veril bez toho, aby fyzicky videl, či sa Ježiša dotkol, Tomášova viera na základe svedectva apoštolov by nebola slepá viera, pretože svedectvo je druh dôkazu. Tomáš mal teda dôkazy a tie mu mali stačiť, aby bolo pre neho opodstatnené či racionálne uveriť. Podobne to vníma svätý Ján. Vezmime si prvý anulist, 1 list 1 až 3. Píše, čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme na vlastné oči videli, na čo sme hľadeli a čo sa naše ruky dotýkali to zvestujeme, slovo života. Lebo zjavil sa život a my sme videli, dosvedčujeme a zvestujeme vám väčší život, ktorý bol u Otca a zjavil sa nám. Čo sme videli a počuli, zvestujeme aj vám, aby ste aj vy mali spoločenstvo s nami. Veď my máme spoločenstvo s Otcom a s Jeho synom Ježišom Kristom. Čiže Ján poskytuje svedectvo, na základe ktorého je rozumné veriť. Ak by sa neveriaci opýtal, prečo by som mal veriť? Jan mu teda hovorí, no jednoducho, pretože čo sme počuli, čo sme na vlastné oči videli, na čo sme hľadeli, čo sa naše ruky dotýkali. No stručne povedané, pretože sme ho videli konať zázraky a vstať z mŕtvych. No a ja si myslím, že toto má ďaleko od nejakej slepej viery alebo viery bez dôkazov či dôvodu. Alebo si vezmime iný príklad. Jan, Evanion podľa Jana 2031. Ale toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn a aby ste vierou mali život v jeho mene. Ako mohol Ján mať v úmysle viesť ľudí k slepej viere, keď uvádza svedectvo ako dôkaz? Iné by bolo, keby Jan povedal, že ja neviem, ohlasujem ti Ježiša, ktorý som ja, ani nikto iný nevideli, ani sme sa ho nedotýkali, proste musíš tomu veriť. No toto by sa už podobalo viac k viere bez dôkazov. Povedal by som teda, že patrí k podstate kresťanskej viery zakladať svoje presvedčenie na základe dôkazov či svedectva. Sme vlastne povolaní veriť celým srdcom aj mysľou. Sme povolaní, ak sa píše v prvom liste Slnčanom, všetko skúmať a čo je dobré toho sa držať. A chcel by som ešte uviezť nejaké iné príklady, ktoré toto potvrdzujú. Napríklad skutky 1.1 Milý Teofil, v prvej knihe som rozprával o všetkom, čo Ježiš robil a učil od začiatku až do dňa, keď dal skrze Ducha svätého príkazy apoštolom, ktorých si vyvolil a vzatý bol do neba. Po svojom umúčení im poskytol mnoho dôkazov, že žije, keď sa im 40 dní zjavoval a hovoril o Božom kráľovstve. Vidíme, že tu sa hovorí, že, že jednoducho Ježiš poskytol mnoho dôkazov. Ďalej, Lukáš 1, 1 4. Už mnohí sa pokúsili za záradom vyrozprávať udalosti, ktoré sa u nás stali, ako nám ich odovzdali tí, čo ich od začiatku sami videli a boli služobníkmi slova. Preto som sa ja rozhodol, že ti to vznešený teofil po dôkladnom preskúmaní všetkého od počiatku verne rád radom opíšem, aby si poznal spolahlivosť učenia, do ktorého ťa zasvetili. Ďalej, Rímanom 1.20 Veď to, čo je v ňom neviditeľné, jeho väčšinu moc a božstvo možno od stvorenia sveta rozumom poznávať zo stvorených vecí, takže nemajú výhovorky. Taktiež ešte Ján 10.25 Ježim odvetil, už som vám povedal a neveríte, svedčia o mne skutky, ktoré konám v mene svojho otca. Čiže tieto a mnohé, verím tomu, že mnohé iné verše dosvedčujú, že kresťanstvo je založené na priamých udalostiach, na priamých uh, historických skúsenostiach ľudí. Jednoducho na, na dôkazu, na faktoch. A čo by som ešte chcel uviesť, je aké dôsledky vyplývajú z toho, ak by sme prijali námietku, ak by sme, ak by sme prijali tvrdenie, že veriť bez toho, aby som videl, je veriť bez dôkazov. Čiže ak toto príjmeme, tak vlastne e, tento koncept podkopáva vedu ako racionálnu formu poznania. Pretože ak niekto tvrdí, že viera bez, osobne, bez osobného fyzického videnia je viera bez dôkazov, potom sa dostávam, dostávam, do trochu slepej uličky, pretože povedal by daný človek, že napríklad viera v gravitáciu alebo nejaké malé fyzické častice, ktoré nevidíme, sú vierou bez dôkazov. Veď ich predsa priamo nevidíme. A čo, čo také historické udalosti, ktoré nevieme zopakovať, ktoré, kde sme neboli priamými očitými svetkami, ktoré sme nevideli, kde sme sa nemali možnosť dotýkať daných osôb, mám ich všetky jednoducho odmietnúť, pretože sme neboli ich očitými svetkami. Čiže ak verí niečomu bez toho, aby som to videl a dotýkal sa, toho znamená veriť bez dôkazov, nemali by sme naše vedecké poznanie obmedziť len na veci, ktoré vieme osobne empiricky overiť? Veď samotná veda vychádza z premís, ktoré nie sú empiricky overiteľné. Napríklad, že vesmír je racionálne pochopiteľný a že sa v ňom odrádza, odráža istý poriadok. Taktiež veci by museli odmietnúť tie teórie, ktoré si sami neoverili. Paul Davis napísal, že aj ten najateistickejší vedec ak tom viery príjima fakt existencie zákonného poriadku v prírode, ktorý je pre nás aspoň čiastočne zrozumiteľný. Čiže bez viery, že vo vesmíre je poriadok a zrozumiteľnosť by nemohla veda rásť. Vždy tu bude niečo, čo si osobne neoveríme, napríklad skúsenosť iných ľudí. Je iracionálne veriť niečomu, čo nám iný človek povie na základe skúsenosti, pretože sme si to osobne neoverili? Kresťanská viera teda nie je vierou bez dôkazov, ale skôr odpovedou na tieto dôkazy. Kresťanstvo nevyžaduje, aby sme rozum nechali na prahu viery. Záverom by som len jednoducho dodal to, že si myslím, že kresťanstvo nevyžadovalo ani nevyžaduje vieru bez dôkazov alebo slepú vieru. Je založené na reálnej historickej udalosti a osobe. Priatelia, ďakujem, že ste si to vypočuli, že ste si našli čas a budem rád za akúkoľvek spätnú väzbu, či už pozitívnu, či už negatívnu, na nejaké tipy do budúcna a za každé možné sdielanie. Tak to je všetko a majte ešte pekný deň.